A ani tak, ani na začiatok by som chcel predať slovo pani Lenke Balkovičovej, je to primátorka mesta Zvolen a tá by vám rada niečo povedala. Večer, nemohla som byť pri štarte, mala som ešte stretnutie s občanmi, ale som veľmi rada, že som mohla prísť medzi vás pri vyhodnotení. Chcem vám všetkým zablahoželať za to, že ste sa zúčastnili organizátorov. By som chcela poďakovať za to, že každoročne organizujú tento vek, patrí medzi najatraktívnejšie. Ale nedá mi, ak vám to nebude vadiť, aby som vyzdvihla jednu osobu, ktorá je dneska s nami večer, a toto je pán Janko Hazucha, ktorý vyhral svoj šiestý. Všetky tieto behy som dosiaľ behal a tak som chcel prísť medzi vás, hej, sa troška aj pochváliť, ja mu je to pravda. Viem, že všetci zvolenčaniami drukujete, tak reku, je to radosť spoločná aj pre vás, aj pre mňa, hej. Tak pohľadne vám. Týmto behom, aby ste skončili v kategórii 70 až 74 a potom 75 až 79 pri bostonských, londýnskych, tokijských, newyorkských a ktorý ešte berlínskych maratónom na prvom mieste. Čiže už sa to tak nejako zväčšuje, to je ten počet. Tu sa nehodnotí čas, tu to stačí dobehnúť. No, ale my sme takí bežci, že keď už bežíme, tak nielen, ako hovorí Kuzminová, nielen strieľať, ale aj trafiť. Nielen bežať, ale aj vyhrať. Takže blahoželáme. No a ja vám chcem všetkým zablahoželať za to, že ste sa zúčastnili, že ste urobili niečo pre svoje zdravie a držím vám palce, aby takto o rok ste sa všetci zišli a spokojní z vykonaného behu. A ďalej by sa vám rád prihovoril pán prorektor Andrej Jankech a tiež by tak v krátkosti zhodnotil tento beh nočným Zvolenom. Tak ďakujem pekne. Ja by som sa vám chcel prihovoriť mene vedenia Technickej univerzity vo Zvolene, najmä v mene pána rektora, ktorý sa nemohol zúčastniť tohto vyhlasovania aj mimo Slovenskej republiky. Všetkým by som vám chcel zagratulovať k tomu, že ste zabehli, že sa zúčastnili na tomto, môžem povedať, už tradičnom preteku, ktorý organizujú naši študenti. Je to už 6. ročník. Týmto ich chcem všetkým organizátorom poďakovať za veľmi pekný pretek a veľmi peknú tradíciu, ktorú vybudovali v mene Technickej univerzity vo Zvolene. A zároveň prajem tomuto podujatiu veľa šťastných ďalších rokov a kilometrov nabehaných nielen zvolenčanmi, ale ľuďmi z blízkeho okolia. Tak ďakujem a prajem pekný večer ešte. A teraz môžeme prejsť k samotnému vyhodnoteniu, ale najprv sa vás opýtam, zaujímajú vás výsledky? No, na začiatok by sme chceli oceniť najmladšieho a najstaršieho bežca. Najmladší je s číslom 292 Adam Kuchárik.
spoločný ti dajú. No. Tak ešte raz poples. A teraz prejdeme k najstaršiemu bežcovi a to je František Mráz číslom 93. Môžeme prejsť k takej tej najoficiálnejšej časti a to je verejnosť. Keďže dámy majú prednosť, tak prvé povieme kategóriu ženy a s číslom 215 na prvom mieste skončila Beata Rusnáková. Číslom 131 skončila Martina Šterbeková. A na treťom mieste s číslom 102 skončila Martina Palatická. A ešte jeden veľký potlesk pre výhercov. Ďakujeme vám, aj že ste prišli budúci rok znova. Ďalšia nečakaná kategória sú muži a aby to nebolo fádne, tak pôjdeme od tretieho miesta a to s číslom 28 vyhral Tomáš Ďurta. S číslom 186 sa umiestnil Radoslav Jambrich. V tajnosti. A na prvom mieste s číslom 11 František Belohorec. Veľký poklad. A ešte jeden veľký poklad pre víťazov. V kategórii študentov máme na treťom mieste ženách s číslom 151 Miroslava Bublincová. Číslom 12 Nikola Berčíková. A
A na prvom mieste s číslom 268 Nikoleta Gregáňová. A ešte raz veľký potlesk. A za študentov v kategórii muži na treťom mieste sa umiestnil s číslom 250 Jakub Haviarik. Na druhom mieste s číslom 235 Jan Sobko. A na prvom mieste s číslom 202 Matej Šiber. A ešte jeden veľký potlesk pre víťazov. Ešte chcel pár slov na záver v mene organizátorov. By som sa vám chcel veľmi pekne poďakovať za vašu účasť, že ste boli ochotní prísť si zabehať. Dúfam, že sa uvidíme aj o rok. Uvidíme sa o rok? Áno! Tak vás tu uvidíme na 6. ročníku, toto bol 5. aby som to opravil. Chcem poďakovať všetkým sponzorom a chcem poďakovať univerzite za to, že nás podporila určitou formou, ako aj cenou rektora, ktorú získali študenti, a ktorí mali prvé miesto. Takže ďakujem vám veľmi pekne, ďakujem vám, ďakujem organizátorom, ďakujem sponzorom.